problém. Váš Hydroblast je dokonale prenosný a stačí vám vedro s vodou, aby ste sa zbavili všetkej špiny, nečistôt a špiny z cesty. Potom stačí vymeniť trysku a sila tlakového čističa Hydroblast odvedie už za niekoľko sekúnd všetku prácu za vás a zanechá po sebe dokonalý lesk. Nestrácajte svoj drahocenný čas s dĺhavým drhnutím a čistením, keď to môžete zvládnuť za niekoľko minút s tlakovým čističom Hammersmith Hydroblast. Už žiadne ťažké vysokotlakové čističe, už žiadne príliš krátke záhradné hadice. S Hydroblastom môžete ľahko vyčistiť svoj záhradný nábytok a zároveň aj pergolu. Špinavá cesta bude za okamih opäť superčistá. Rýchlo a ľahko vyčistíte zvetrané kvetináče, neustále špinavé garážové dvere, špinavé kamenné múry, čižmy pokryté špinou a grill zanesený od sadzí. Ľahko odfúknete nepríjemné jesenné lístie na prijazdovej ceste alebo na vonkajších schodoch. Akumulátorový čistič Hydroblast od spoločnosti Hammersmith nepozná hranice. Dostanete revolučné zariadenie Hammersmith Hydroblast vrátane vysokokvalitného medeného motora pre neodolateľný tlak čistiacej vody, výkonnú lítium-iónovú batériu, 5-metrovú obzvlášť dlhú tlakovú hadicu a vysokokvalitný nanofilter s mikrositkom. Teraz to ale naozaj rozbehneme. Získate tiež praktickú nádobu na autošampón na hĺbkové čistenie zadarmo, šetrnú, ale účinnú širokouhlú striekacú trysku pre veľkoobjemový prúd zadarmo a mimoriadne výkonnú presnú bodovú trysku, ktorá si rýchlo poradí so všetkými zvyškami špiny a s ktorou môžete striekať až do výšky neuveriteľných 5 metrov. Aj to dostanete úplne zadarmo. Zabudnite na zdĺhavé umývanie, čistenie a drhnutie a ušetrite stovky eur za drahé umývacie systémy a ťažké vysokotlakové čističe s káblom. Pretože aj výrobcom odporúčaná maloobchodná cena tejto plne vybavenej profesionálnej sady Hammersmith Hydroblast je iba 99,90 €. Ale stop! Mediashop túto odporúčanú cenu ešte viac znižuje. Pretože dnes môžete získať celú profesionálnu sadu za senzačnú cenu 69,90 € a okamžite ušetriť 30 € v porovnaní s odporúčanou cenou. A to ešte nie je všetko. Zavolajte nám a my vám do balenia pridáme aj túto robustnú tašku Hydroblast pre dokonalé skladovanie. Teraz dávajte dobrý pozor. So zákazníckou kartou bude cena ešte nižšia. Iba 64,90 €. Zároveň za vás zaplatíme aj poštovné. Bude teda pre vás gratis. Navyše získate našu bezrizikovú 30-dňovú záruku spokojnosti a vrátenia peňazí. Ale pozor, táto ponuka platí iba do vypredania zásob. Tak na čo ešte čakáte? Prineste do svojej domácnosti neprekonateľnú čistiacu silu s prístrojom Hammersmith Hydroblast. Pretože tu je úplne nový Hammersmith Hydroblast. Geniálne jednoduchý a účinný spôsob umývania auta, motorky alebo horského bicykla. Vyčistíte steny domu, cesty, odkvapy, príjazdovú cestu a veľa ďalších vecí. Toto je bežný vysokotlakový čistič, ktorý toho zvládne veľa. Len si uvedomte, aká obrovská drina je s tým spojená. Predovšetkým ho musíte ťahať, potom je tu neustále zamotaná hadica a najmä potrebujete zásuvku, a teda máte kábel, ktorý vám môže prekážať. To je veľa námahy, ak chcete niečo urobiť rýchlo. Hammersmith Hydroblast využíva podobnú technológiu, akú nájdete vo veľkých káblových tlakových čističoch a kondenzuje ju do kompaktného, kvalitného a mimoriadne výkonného medeného motora s príkonom 150 W, ktorý vytvára silný tlak vodného lúča. Toto je presne ten rýchly, mobilný, každodenný pomocník, ktorého vy potrebujete. Napájacia batéria má obrovskú prevádzkovú dobu až 40 minút, čo stačí takmer na akúkoľvek prácu. Hydroblast je výkonný a vytvára tlak, ktorý je oveľa vyšší ako tlak záhradnej hadice. A pretože je akumulátorový, umožňuje vám byť nezávislý na akejkoľvek elektrickej zásuvke. Vďaka tomu je taký neuveriteľne všestranný. Všade, kde je voda, ste okamžite pripravení na použitie, pretože nanofilter z nerezovej ocele s mikrositkom zaisťuje, že vo vode nie sú žiadne nečistoty. Ideálny aj do kufra auta, bicykle, terénne vozidlá, obytné vozidlá a karavany, člny, kajaky a kanoe, prepravky pre psov, záhradné grily, záhradný nábytok. Pre Hydroblast jednoducho neexistujú žiadne obmedzenia.
Vďaka Hydroblastu som nezávislý od záhradnej hadice a elektrickej zásuvky. To je úplne skvelé. S Hydroblastom môžem pracovať kdekoľvek chcem. Stačí mi vedierko s vodou a môžem začať. Batéria mi poskytuje plný výkon a ja môžem okamžite robiť takmer čokoľvek, čo potrebujem. S Hydroblastom je upratovanie absolútna hračka. Je bezšnúrový a dobíjací. Jedno nabitie stačí na auto a potom môžem vyčistiť aj príjazdovú cestu. Je to jednoducho super praktické. Už žiadne ťažké vysokotlakové čističe. Už žiadne príliš krátke záhradné hadice. S Hydroblastom môžete ľahko vyčistiť svoj záhradný nábytok a zároveň aj pergolu. Špinavá cesta bude za okamih opäť super čistá. Rýchlo a ľahko vyčistíte zvetrané kvetináče, neustále špinavé garážové dvere, špinavé kamenné múry, čižmy pokryté špinou a grill zanesený od sadzí. Ľahko odfúknete nepríjemné jesenné lístie na príjazdovej ceste alebo na vonkajších schodoch. Akumulátorový čistič Hydroblast od spoločnosti Hammersmith nepozná hranice. Som blázon do auta, vyskúšal som už všetko a poviem vám, nič nie je také rýchle, jednoduché a účinné ako Hydroblast. Pretože tu je úplne nový Hammersmith Hydroblast. Geniálne jednoduchý a účinný spôsob umývania auta, motorky alebo horského bicykla. Vyčistíte steny domu, cesty, odkvapy, príjazdovú cestu a veľa ďalších vecí. Vysokotlakové čističe pre mňa bývali príliš ťažké a neskladné. S Hydroblastom sa to okamžite zmenilo. Hydroblast je super ľahký, perfektne padne do ruky a má plný tlak. Vďaka nemu je všetko rýchle a jednoduché. Svoj Hydroblast milujem. Hydroblast je fantastický. Žiadne ťahanie sa so záhradnou hadicou. Je bezšnúrový a stačí mi vedierko s vodou a môžem zalievať celú záhradu. Je to rýchle a ľahké. S Hydroblastom je upratovanie absolútna hračka. Ako náhle si zaobstaráte Hydroblast, budete sa čudovať, ako ste sa bez neho mohli vôbec zaobísť. Tak na čo ešte čakáte? Zaobstarajte si revolučný Hydroblast. Zlý tlak vo vodovodnom potrubí, nechce sa vám bečne niečo drhnúť? Potom si zaobstarajte Hydroblast. Rýchly, ľahko použiteľný a veľmi praktický tlakový čistič na čistenie tlakovou vodou od spoločnosti Hammersmith. Bezšnúrový, dobíjací a úplne revolučný. Umyte svoje auto, motorku alebo bicykel. Vyčistite svoj dom, záhradné cesty, príjazdovú cestu a mnoho ďalšieho. Hydroblast využíva technológiu podobnú tej, ktorú nájdete vo veľkých tlakových umývačkách so šnúrou a kondenzuje ju do kompaktného, vysokokvalitného a extrémne výkonného medeného motora s výkonom 150 W, ktorý vytvára silný prúd tlakovej vody. Výkonná litium-ionová batéria vystačí pri každom použití. Hammersmith Hydroblast je extrémne ľahký, mimoriadne praktický a bezkonkurenčne všestranný. Možnosti použitia sú prakticky nekonečné. Kdekoľvek máte vodu, Hydroblast ju premení na výkonný prúd tlakovej vody. Potrebujete len vedierko s vodou a môžete vyraziť. Alebo jednoducho pripojte záhradnú hadicu a Hydroblast okamžite vytvorí vodný prúd, ktorý má poriadnu silu. Nezáleží na druhu vody. Nanofilter s mikrositkom ju filtruje a čistí. Hammersmith Hydroblast. To je výkonné čistenie bez kompromisov. Dostanete revolučné zariadenie Hammersmith Hydroblast vrátane vysokokvalitného medeného motora pre neodolateľný tlak čistiacej vody, výkonnú lítium-ionovú batériu, 5-metrovú obzvlášť dlhú tlakovú hadicu a vysokokvalitný nanofilter s mikrositkom. Teraz to ale naozaj rozbehneme. Získate tiež praktickú nádobu na autošampón na hĺbkové čistenie zadarmo, šetrnú, ale účinnú širokouhlú striekacú trysku pre veľkoobjemový prúd zadarmo a mimoriadne výkonnú presnú bodovú trysku, ktorá si rýchlo poradí so všetkými zvyškami špiny a s ktorou môžete striekať až do výšky neuveriteľných 5 metrov. Aj to dostanete úplne zadarmo. Zabudnite na zdĺhavé umývanie, čistenie a drhnutie a ušetrite stovky eur za drahé umývacie systémy a ťažké vysokotlakové čističe s káblom. Pretože aj výrobcom odporúčaná maloobchodná cena tejto plne vybavenej profesionálnej sady Hammersmith Hydroblast je iba 99,90 €. Ale stop! Mediashop túto odporúčanú cenu ešte viac znižuje.
Pretože dnes môžete získať celú profesionálnu sadu za senzačnú cenu 69,90 € a okamžite ušetriť 30 € v porovnaní s odporúčanou cenou. A to ešte nie je všetko. Zavolajte nám a my vám do balenia pridáme aj túto robustnú tašku Hydroblast pre dokonalé skladovanie. Teraz dávajte dobrý pozor. So zákazníckou kartou bude cena ešte nižšia. Iba 64,90 €. Zároveň za vás zaplatíme aj poštovné. Bude teda pre vás gratis. Navyše získate našu bezrizikovú 30-dňovú záruku spokojnosti a vrátenia peňazí. Ale pozor, táto ponuka platí iba do vypredania zásob. Tak na čo ešte čakáte? Prineste do svojej domácnosti neprekonateľnú čistiacu silu s prístrojom Hammersmith Hydroblast.